Vítame vás na Vianočnej uličke Remesiel a ideme vám predstaviť organizátorov. Takže s jedným z nich je Matej Endrichovský. Ahoj Matej. Dobrý. Takže aké novinky máme tu tohto roku? Veľa noviniek máme, napríklad tieto pečené gaštany. A taktiež pomiešame. Taktiež máme vianočný stromček s veľa svetlami. V rozprávkovej krajine, akou sa na dva dni stala aj stará ľubovňa, nemohol jeden čarovný chýbať. Deti si celý deň píšu tam nejaké priania Ježiškovi a tým, že my ho sviatočne rozsvietime o 5. hodine, tak sa im spĺňa všetky priania. Vianočná ulička Remesiel sa ani tento rok nemohla zaobísť bez remeselníkov. Tí prišli v porovnaní s minulým rokom v hojnejšom počte. Taktiež prišli remeselníci aj z iných kútov Slovenska, Česka a Poľska, na rozdiel od minulého roku, kde boli remeselníci iba zo Starej Ľubovne. Tohtoročnou novinkou boli aj gaštany. Pečená pochúťka sa stala centrom pozornosti mnohých okoloidúcich. Nečakali sme takýto záujem na gaštany, pretože ľudia to tu nepoznajú, dá sa povedať. Ale je okolo 4,5-5 hodín a dochádzajú nám tých 20 kg, takže volali sme do veľkého skladu a donesú ďalšie. V chladnom počasí určite padol vhod aj sud, pri ktorom sa mohli ľudia zohriať. Nepohrdlo sa však ani punčom, o ktorý prejavili staroľubovňania veľký záujem. Čo hovoria ľudia na punč? Vrajom máme najlepší na Slovensku, neviem, čo je na tom pravdy. Ale tak po 6 pohároch je dobrý každý punč. Predalo sa totiž až 130 litrov sladkého moku. Prvoradým cieľom dvojdňovej akcie však bolo spojiť ľudí a spríjemniť im predvianočné dni. Podľa hlavných organizátorov tento plán vyšiel dokonale.